V Senici sa poprvýkrát uskutočnila súťaž v štandardných a latinskoamerických tancoch o cenu primátora Senice. V sobotu 27. októbra sa v Senickom dome kultúry stretlo vyše 15 registrovaných a 15 neregistrovaných tanečných párov všetkých vekových kategórií. Organizátormi bolo mesto Senica v spolupráci s tanečnou školou Gala Bratislava. Prvé miesto za neregistrovaných juniorov si odniesli do Pezinku. V akých tancoch ste teraz súťažili? Vo valse, valčíku, quickstepe, sambe, čači a džajve. A koľkýkrát ste už na takejto súťaži? Teraz sme prvýkrát. Ako dlho tancujete? Ja teraz som začala 5. rok a Dušan 4. Na čo sa porodcovia sústredia pri hodnotení, nám priblížila porodkyňa hobby súťaží Gabriela Stánková. Najhlavnejšie atribúty, čo sa hodnotia, je, či ten pár ide do hudby, to je taká najzákladnejšia vec. Postavenie pri štandardných tancoch a myslím, že tieto deti to celkom pekne zvládli. Boli veľmi zlaté. Za krásne otancované štandardné tance patrilo prvé miesto hobbystom z Malaciek. Ako sa vám páči na súťaži? Bolo toto super, akože organizácia bola dobrá, aj parket celkom príjemný. Našťastie bolo aj dosť času na prezlečenie sa a tak, čo nebýva zvykom. Takže sme radi, že sa to všetko dalo stihnúť a pohodovo sa tancovalo. V tej istej kategórii získali krásne 3. miesto domáci Seničania Zuzana Knapcová s Tomášom Bánským. Myslíme, že táto súťaž, vzhľadom k tomu, že sme vlastne organizátori z časti, sa celkom podarila, účasť je veľmi dobrá a bola silná konkurencia, tak sme radi, že sme skončili vôbec na takomto mieste. Ako dlho sa venujete spoločenským tancom? No, myslím, že už to bude aj 7. rok. Najprv sme začínali pod Milanom Danielom a potom sme vlastne vytvorili vlastnú tanečnú skupinu Dancer. Úspešní na súťaži boli i Seničania Stanislav Bielka s Teréziou Ravasovou, ktorí skončili 7. Do Senice kvôli tanečnej súťaži pricestovali až z Popradu, Bratislavy, Nových Zámkov či Českej z Braslavy. Popoludní patril súťažný parket tanečnej sály profesionálnym tanečníkom a krásnym róbam.